Čo mu väčšinou poviete? Choď, hľadaj, prived niekoho, oslov ho, choď sa najprv učiť a potom mu niečo povedz. Nie, podľa mňa vy mu poviete, ja som tu pre teba, ja som tu tvoj mentor, pozrievaj sa okolo seba, pozdieľaj to, čo ty vieš, to, čo tebe pomohlo koráblu a priveď toho človeka ku mne. Pretože ja toho viem viac a ty ešte nie si tu tak dlho. Ty ešte si nedostal tie skúsenosti. A preto našou úlohou je naučiť nováčikov, aby priviedli toho človeka k vám. Takže aby najskôr sa stretli s kamošmi, známymi, priateľmi a nie aby začali rozprávať, ešte v Korábove je taký marketingový plán, taká koncepcia zdravia, hento toto, aby tí ľudia mali takú hlavu, lebo tí ľudia začnú mať otázky. A ten človek nie je pripravený na tie otázky. On nebude vedieť zodpovedať tie námietky a tie otázky. A preto je dôležité, aby ste mu povedali, choď a pozvi toho človeka na ďalšie stretnutie, kde prídem ja a ja ti pomôžem zvládnuť všetky jeho otázky a všetko to, čo ten človek bude potrebovať. Takže prvé kolečko reťaze je to, že on osloví svojich známych a pozve ich na stretnutie s odborníkom, ktorých ja tu už vidím veľa. Napríklad bol spomenuté Dmitri Skačkov, Vladimír Tidy, Lena Matorína. Pozve ich na stretnutie s odborníkmi, ktorí to všetko poznajú, ktorí to všetko vedia